záchranára. K nemu do dvora by ste len tak jednoducho nevošli. Toto je nemecký Doberman, volá sa Démon. Aj keď budí rešpekt, je to pes záchranár. Jeho majiteľ nesúhlasí s tým, že ho ľudia zaraďujú medzi bojové plemená. Práve možno vzhľad toho psa u nich evokuje nejakú agresiu, ale rozhodne Doberman má veľmi ďaleko od bojového plemena. Ani nie je bojové plemeno, je to služobné plemeno. Démon dokáže nájsť človeka v teréne, či už živého alebo mŕtvého. Má len 2,5 roka, no za sebou už aj niekoľko úspešných akcií. Démon vie sa nahnevať, je to Doberman, ale to také lízatko. Miluje ľudí, miluje prácu, ktorú robí vlastne prácu záchranára. O Dobermanoch sa všeobecne hovorí, že oni si zvolia jedného psovoda alebo jedného pána a proste preto ho umrú. Štvornohí záchranári začínajú už v 8 týždňoch, presne ako tento štvormesačný Jerry Lee. Samozrejme, skôr to bolo hrou, potom skôr prišlo štekanie na povel, revír so štekaním. Je tam toho veľa. Aj podľa skúsených psovodov je medzi záchranárskym a obranárskym psom obrovský rozdiel. Dusty je nemecký ovčiak, ktorý slúžil aj na mestskej polícii. Je to ale typický obranár. Od malička bol vedený k tomu, aby nemal strach. Či to bola zbraň, či to bola palica, pištol, či to bol jeden páchateľ, 10 páchatelia, proste ten pes sa nemohol zastrašiť. Aj keď je už teraz iba tak povediac s domácim psom, poriadny rešpekt sme pred ním mali aj my. Na povel sa dokáže totiž poriadne rozúriť. No a po chvíli ho zas môžete úplne bez obáv pohľadkať. Pre televíziu Joj Andrea Lukoničová. V Austrálii utvorilo 69 motoristov Guinnessov rekord. Zrejme si povedali, že v momentálne horúcej Austrálii je málo dymu a tak 30